rozprávočku natočíme. 20-ročná mama povedala: Synku, mám pre teba obedík. A 7-ročný povedal: ale ja nechcem obedík, ja chcem chlebíka. A 27 mama povedala: ale veď ideme do mesta za svojou krsnou a za babkou kúpiť mesičko. A to sa zložne povedala: ale to není ani kameň. Potom prišiel 2-ročný a povedal som svojej mame: mami, ale ja chcem už jesť, ja chcem ísť domov, už sme boli vo svojom kaderníctve. Ale synku, ročná povedala, ale dneska to je ako pekný deň. Nícek. A potom sa dlhá spaločka a to bola od Mesialeň. Aha, Mesialeň. To je Medeuška Mesialeň. To je Medeuška. Co to bude? Jako kadelníctvo. Zločný nasiel toho uja. Ale on sa necítil dobre. Zločný. A nemohol to nic ani spievať. Dobrý deň. Si kto? Ja som na tom meste dobrý. A natočám video 100 milión krát. Aha, ale to nie je dobrý kabík. No to. Nie. Áno. Keby ste sa nepýtali, tak budem mňa aj mamičku. Dobre, ideš popiť. Zločný si našel kamaráta. Ale bol to pre neho dobrý. Čau, kámo. Ako čau. Čo by mal sa konečne pustili. Áno. A už nemala nič 1005. Mama, dostal som na jednu škole 5 a ty jedničku. A niekto ma mohol vedieť. Vedí, kurvaný. A potom prisiel najviac od klubu majstrov. Potom sa stalo a kde to som? Ja som na rozprávky Mind. A to ako, čo je poličina? To je ako, neviem, cupcake by som si dal, ale mne dovolí cupcake. Asi musím ísť do školky, neviem, kde je školka. Asi budem tak. Budem to tak. Ale tá splovka, neviem, či bude what. Ale sa to ani nepáči. Neviem, čo to je tu. Čo to je? Ne, ja nemôžem nič. Neboj sa ničoho. Sa budem tapať. Ja som sedločný isté. Nezabijaj ma. Okay. Tak asi to nebude cool. Nič, asi sa stala zle. Burger. Nyam, hamburger. Co? Asi budeme si na to tak.
takie auto. Nie. Teraz muszę zrobić takie. Nie. Licho bez zima idziemy. Moje auto jest cool, ale nikt tu nie leci. Ani mamu nie mam. Czekajcie, sprawdzę kosę. Uju. Miau. Ale stoimy? Nie, już nie da się. Dobra, tak nie wiem, tak? Tuk, tuk, tak, tak, tak. Hej, what? Welcome na dziś poniedziałek. Niczego nie nabyłam. Dneska jest tortoczek, zelení, a doufám, a podle mě. A to bude dobré, tak asi idem tu. Heidi je moja kamarádka. A skončilo to tak. Chlapček rozplavočka. Tady je ta rozplavka. Toto je rozplavka. Ale jak si zapnu toto? Spojím tam.